Čaute ľudia, zdravím vás Set a vítam v ďalšom Let's Play gameplay o čom inom. Tentokrát je to na hru Minecraft na náš nový channel. Ak budete chcieť, starý bude v popisku. Dneska som tu s jedným fajn typkom a môjim kamošom, takže sa predstav. Ja som Roland a čaute. OK, takže pustíme sa rovno do hrania. Presne tak, nebudeme zdržiavať, poďme na to. Presne, je to Skyblock verzia 1.1, je trochu jednoduchší ten Skyblock. Hej, máme tu aj piesok. No to hej. Takže sme si vybrali tento. Nespravíme ako prvé generátor? Môžeš, ale ja sa ešte toto pozriem a dám si... Moment, zvuky trošičku si stiším, aby ste ma počuli. Zase? Hej, zabudol som na to. Takže prvú si takto... počkaj Roland, daj to ešte nižšie, o jedno. Čo o jedno? Tú plošinku. Ja teraz už nemôžem. Dobre. Tak Potom poriešime. ja to tu zatiaľ skopem teda. Hej. Chceš hlinu? Na čo hlinu? Ja, však dobre, dám ju do česty. Ty si Hej, sprav generátor hlavne. Ty si nechcel. Dobre, počkaj. A nespravíš ho, ty si robil ten dvoj. Ty si vedel... No veď, ale máme dve vody, tak už to vieš aj ty, ne? Jaj, to ma nenapadlo, lebo my sme predtým skúšali nahrávať 2.1 Skyblock. Hej. A ten jak nevyšiel kvôli update v 1.7 dvojke v Minecrafte. Presne tak. Takže sme si dali 1.6 štvorku a okrem toho sme použili aj starší Skyblock, no. Nie, padla mi jedna. Padlo mi jablčko. Nepadla jedna hlina. OK, takže... Cobble generátor. Nie, že to pofailim zase. Takže, taktok. Tak, tu bude voda. Medzera. Nič. Láva. Čiže tu bude... Medzera, nič, láva. Tak sorry no. Počkaj. Prv by sme si mohli spraviť asi zdroj vody, nemyslíš? No a kam? A kde? No, napríklad sem. Počkať, väčší musí byť. Ty si dal kreatív. Kurňa, to píše, hej. To čo bolo? Ty veťar. Tak to z toho nevystrini. Nie, daj to preč. Lebo nám nespadol seed zo stromčeka ani jeden. Čo? Toto nám odpustíte diváci. Proste jeden spavnem. Jeden si givní. Lebo bez Ale tohto sa môže. to nedá. To je chyba Minecraftu, hej. Lebo proste spadlo jedno jablko, ale žiadny stromček. To je chyba Minecraftu, takže toto nám musíte odpustiť. Hej, to bolo nečakané. Predtým nás spadli, tuším, dva, ne? Predtým nám spadli dva. Pacha, zamrzá voda, Nemusíš to nejak... zakriem ju. No, môžeš akože... Zakriem ju. Ale telom. počkať, či to robím dobre. Tu bude voda, bude tiec, tu bude nič. Chceš robiť to isté, čo ja, či čo iné? Nie, robím taký väčší, len musím si to vypočítať. Aj do stredu daj jednu lávu a po bokoch, Tu vieš. bude láva. Voda. Takto. Semka. Tu bude medzera. A tu bude voda. Tak. Dá, počkaj. Ja kým sa vysomárim, ako to urobiť. Dobre. Dúfam, že som to nevyfailil. Snad nie. A nám tu mrzne voda, vieš o tom? No, to je dobrý. Čo to nevadí. Taktok. Počkať. Urob mi prosím Čo je? ťa kompáčik. Ej, ja viem. Budem dobrý potom. Doteraz si bol zlý, hej. Tu máš. Budem ešte lepší. Ďakujem. Tak. Odtiaľto keď vykopeme Cobble. Odtiaľto. Cobble, oh yeah! Kto to dal? Čo Roland, chcem to počuť. Ty nie, ja som to vymyslel. Som ti to hovoril ešte pred natáčaním. Jasné. Veď hovoríš, že jasné. On je takýto ku mne zlý. Ja nie. OK, počkajte, takto naberem nejakú tú... Aha, tuto je, dobre. Takže... Timelapse to, ne? Timelapsnem to, ale musím si tu zakryť vodu. Počkať. Ešte si zakriem vodu. Hneď to timelapsnem. Tak. Ale ešte hneď nie. Tak. Takže sa môžete prichystať na timelapse z kopania cobblestoneu. Dum da di doo, dum dum di doo di dow, dum da di doo, dum dum di doo di dow, dum da di doo, dum dum di doo di
dokonca máme 33 koblu. A 33, ja mám skoro tak. prepáč, ale mne väčšina padla. No, a teda prvú vec by som rád podstával od strojov, takže... Sa na to vrhni. takže sa na to skúsim vrhnúť teda. Ale to nebude len tak ako medlízať. To ja už zatiaľ idem stavať akoby mob trapku? No, môžeš to skúsiť. Vieš, z toho kameňa čo mám? No, pre mňa, Začať. Pre seba, nie pre teba. tak pre nás. Presne tak, možno. Aha, už si taký zlatý Roland. Ja viem. A vieš čo je na tebe najlepšie? No, Si strašne štedrý. ja viem. Uh, Dám ti 2 kameňa, tu mám 60. ja tu na to podstávam všetko. Dobre. Ktorým smerom bude? On je, plošinka. Či to je jedno? Tam aj tak budú musieť byť dokopy dvoma smermi kvôli tomu, že jedna bude aj na zvieratá a tak. No veď jasné. Takže máme kus podstavaný, ale nejak zase nemám koblo. Ja ti dám ešte polovičku, ale to neviem. Myslím, že to musí byť 25 blokov, alebo tak daj 30. On to máš tu, máš. Ďakujem ti, si zlatý. Nech dáš. A že vraj som skupy, Ambi sa. Má ohovárať. Ja nehováram naozaj. A keby dačo, to si nepočul, hej? Jasné. Tak toto zastávam. Kyblík odložím, ale sa mi zdá, že tá hudba je moc nahlas, takže dúfam, že ste ma počuli tú chvíľu. Ja som si došlo Ja vypol. som si dal na 4%, lebo tá hudba v Minecrafte je taká krásna, strašne. Hej. OK, takže vylezieme tuto k hore. Teda... dobre. Nebude to taká sranda? Hej, Roland. Potrebujem tuto Čo je? odkopať kusok hliny. Neviem vyliesť. Kde? Vidíš tam, kde je stromček a tam, kde je ten cobblestone? No, už Ďakujem ešte ti. stále. A nič to nespravilo dobre. Tuto si zoberiem kýblík. A zoberiem túto vodu, no. A toto odkopem. No. Cobblestone generátor, Myslíš, že to už je dosť ďaleko? koľko to je blokov? No ja neviem, asi tak 30. Daj ešte kus. Ale už má iba 6 blokov kameňa, už nevidí na Tak plošinku. dostávaj tých 6 blokov a ja ti dám 26. A mi daj všetko, čo máš. Idem. Okamžite. Ako pre teba. Dobre, takže Ďakujem. odložím kyblík, aby sme nejakou náhodou neprišli. No a to som chcel, mobtrapka. Tento generátor není hotový, hej, to ešte budeme dokončovať. To bude potom, keď rozšírime ostrov, tak to bude celé krajšie a tak. Hej. Už by si mohol vyčiarkávať niečo, čo máme splnené vlastne z No toho, až na to, tých že sa mi cieľov. teraz nechce otvárať poznámkový blok, takže Aha. zatiaľ nie. Tuto to máme tak... Už to je dosť ďaleko, ne? Teraz? Myslím si, že určite. Dobre. Len tu to bude treba trochu rozšíriť, akože. Mám taký zvláštny pocit. No veď jasné. Takže ja budem kútať chvíľu a vidíme sa potom. Takže ľudia, Rolandovi sa práve minul krumpáč. Presne. A, nám drevo. strom ešte nevyrastol, takže tento jeden ukladám do česty a necháme ho trošičku, nech sa to. A teda čo... Nechám vyrásť bone mealom, ne? Ten strom. No to môžeš. Aj dobre. A, Využijeme ho. a teda tunak niekde v týchto miestach by som chcel spraviť nový generátor, ktorý bude taký už nejaký, aby nejak vyzeral. Takže tuto niekde by mohol byť podľa mňa. Tuto takto v rožku, takže si to trošku zväčšíme. A skúsime ho tu nejak obchať. Čiže hneď možno odtiaľto, tuto bude voda, tu bude dierka teda, tu... Hej, takže to drevo by to chcel. Počkať. A aký robíš double? Generátor či aký? No jasné, nebudeme robiť jeden. No veď jasné. Miesto, tu bude jedno miesto ďalej, čiže takto. Tutok bude láva. Tu bude láva, tu bude jedno miesto.
Došiel kameň. Nič nové, ale to nebední asi je. Dobre, je tu 12 kameňa, takže snáď aspoň dokončíme tento generátor. Čiže tu bude miesto, tu bude vynechané. Takto. Máme 2 sídy zo stromčeka. Oh yeah. Tak. What the fuck, to si robíš srandu? Jeden kameň? Really? Dobre. Počkaj, ty máš 2 seedy? Hej. Ja mám tretí. Ešte mám aj jablko. Dávam ho do čestky, ja si tu odkopem jeden blok tohto. Koblu. A ďalší seed. Super. Aspoň dačo konečne nejaký poriadny. Hej. OK, teraz potrebujem dierku tu. Čo, akú dierku, čo? Ja neviem. A ešte... To jablko môžem zjesť, nie? Jablko môžem zjesť. Jablko môžeš jesť. Ešte si odkopem s dovolením pár blokov, aby som to... tam nebola úplne dzúra. Aby som to tam trošku iba tak zastával, aby to bolo také pekné. Ty si vyčorol kobl. Hej, tu máš. Bude na zemi čakať na teba. Ty vole, samé kamene, čo mne skáču. Ďakujem. Ďakujem, môj spolupracovník. Taktok, tutok si dáme vodu. Ne, do prdele. Čo? Čo tu bolo posadené? Melón. Prišli sme o melón. Ty vole. S prepáčením toto tiež givni, prosím ťa, bez melónu sme v Hej, jasné. Ale nejak sa mi nechcel rásť, lebo tam bol žiadne dlho. No, lebo podľa mňa tam nemá miesto a musíš zorať aj miesto vedľa toho. Hej, ja už neviem, už som bol hreď dlho toto nesadil. OK, takže s dovolením toto Roland givne. A Aj, ja to tak. tak zastávam, aby tu nebola úplne diera, volať jednorannie. Iba taktok. Tu je také pekné. A kyblik, odložiť kyblik, áno. Základ skybloku. Dobre. Takže mám jeden, no idem to zorať aj vedľa. Nech vyrastie Ja konečne. sa ospravedlňujem za naše fejlíky. Menšie. Dosť dobré fejlíky. Dobre, tak dosť dobre, nie sú menšie, ale fakt akože, že kde tu keď takúto vec givneme, to nepočítajte s tým, že by sme givovali koblu alebo takúto vec, len no... Hej. Len jednoducho bez tohto sa v Skybloku nepohneme. No, nie že nepohneme, no nemali by sme asi moc jedla, takže to... A celkovo by sme nesplnili tie ciele. Tak nejak to musíte odpustiť. Nemáš 3 kameňa? 3 kameňa, počkaj. Jeden kameň. Druhý kameň. Tretí kameň. Daj mi ho. Páči Okamžite. sa, páči sa. Tak viem. A celý šťastný. Tak, tuto si zastávame túto vodu. OK. Nemáš ešte 2 kameňa? No jasné, bude mať 2 kameňa, ale musíš počkať, tak. Jeden kameň, druhý kameň. Díky. Urob si prosím ťa hlavne ten krumpač. No vidíš, mám. Tak ja ešte... Zabudol som. Ja ešte tuto pred vašimi očami vyťažím to. Nejaký kobul, aby sme tam zapchali tie diery. Dieričky, dieričky. Na čo myslíš, Roland? Ja nič, ja len hovorím to, čo ty hovoríš. Jasné, jasné. Lebo tunak by bolo celkom nepríjemné zhúčať. Tuto si to môžeme vyťažiť kľudne. Vykutáme si hlinu. Jasné. Takto, všetku hlinu. Výtečne, ako by povedal pán Burns. Len počkať. Kde je tráva? Tráva je vedľa čestky, takže necháme tam tú trávu vedľa čestky, hej? Aha. Dobre, takže nekonečný zdroj vody by to chcelo ďalej inde umiestniť. Prečo? No však nebudeme ho mať zrazu vo výške 2 nekonečný zdroj vody. Aha. Takú studňu by sme si mohli postaviť. Jasné, no veď najprv musíme vyčistiť toto celé miesto a nech máme miesto čo krásneho. No ja už sa snažím tuto, počkaj, už to čistím od tejto hliny špatnej, ktorou nám bude veľmi treba. Že ti spadne. Nie, nespadla, ale tam ten stromček je forever alone teda. Nechceš ho zatiaľ zobrať? Hej, ale počkaj, skúsim ho nejako. Potrebujem kameň. Dobre, máme kameň našťastie. Dobre. Počkaj, nie! A teraz mám ako vidieť hore. Aha, tak prepáč. A ešte sem jeden blok. Wait a minute. Asi vyskoč a daj ho tam. Si sa musel uhnúť.
No tak. Dobre. No a ber. Čo hrdlo ráčí. Ja sa bojím, že padnem Vežrund. A čo máš pri sebe? Že nič, iba kýblík a sadenice. Ale práve nám padl blok hliny, dobre, ďalší, dobre. Dosť veľa hliny padlo, ak si si Tak všimol. prepáč, no tak zober tam tu. Aj, To je dobre. tak forever round blok vyššie, nevadí. Round bol moc zbrklý. Dobre, tak ja si zase naťažím nejaký ten kobul a vidíme sa za chvíľku. OK, takže máme 21 čobostovnu, čo by malo na niečo stačiť. Ja nechcem ísť sem, ale do craftingu. Tak ideme robiť studenku hneď, okamžite. Tu mám napríklad, ne? Jasné, hneď len upgradeujem trošku ešte cobblestone generátor. To trvá pol roka. Tak prepáč, ale ten upgrade to chce, aby to trošku lepšie vyzeralo. No jasno. Aj lepšie sa kopalo, proste upgrade ze vším všudy. Takže toto si odkopeme. Teraz takto. Tak. A tento blok zase odkopem. Výborne. A ešte zakrieme v lávu. Ten blok sa tu kde vzal? Ja som ho tam položil. Som ho nečakal. Dobre. Môžem ho odkopať. A taký upgrade spravím aj Rolandovi, aby nehovoril na mňa. Tak, počkaj. Ty ho nemáš ešte. Hlavne, že mne ho dáš a sebe ty ho ešte Lebo ja nemáš. som štedrý, vieš. Aha, Tak, takýto upgrade. A teraz si ideme postaviť takú studánku, tuto dade. Tu by sa mi veľmi Aj tam. páčila. kde si? Takto. Aj tu presne tam, presne. Roland má asi rovnaký názor ako ja. Hej, OK, asi. takže tutok. Taktok. Nevedia, mám oné plenky. Akoby polovičné plenky dreva. To dáme na okolo, ne? Ja by som tam postavil takú striežku s fencov. Ja aj toto myslíš? No ale potom sa voda tak divne rozlieva, sa mi zdá, keď sú preč. Dobre, skúsim ja postaviť, aj studenku. Počkaj. Zber tú vodu, fuč. A je. Tak ja budem túto zvršku sledovať, jak Roland stavá o to. Tu mám, daj pasni vodu sem. Kde si? Kde? Tu nač. Ale sorry, Hej. ale tu máš, kde stojíš. Tuto presne do tohto rohu? Hej, daj tam. Dobre. To ty takto nízko urobíš, hej? No veď, aby to bolo vlastne pod našou úrovňou, vieš. Aby to nezavadzalo moc. Dobre, môžeš ju zobrať. Počkaj. Dobre. Oh, Uhni, už ťa zhodím. mám 2 srdiečka, ja skoro bojím toho, že ma udreš. Čo to je melón? Rastie, nerastie? Nerastie, on ho treba presadiť trošku, lebo tam mu podľa mňa zavádza ten vrchný blok. Stromčík vyrástol, si všimol? Hej, všimol. Je taký pekný. Takto, ne? Dobre, takže ja tu umiestním ešte vodu a tým by som ukončil dnešný diel z Minecraftu, aby zase nebol prehnane dlhý a okrem toho Hej. už tu prestávame vidieť. Takže sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute, Presne tak. rozlúč sa, Presne tak, čaute. rozlúč sa pekne. Čauko a dovidenia a pekný deň, zvyšok dňa. Dobre, čaute.